Konečne bolo zemiaky rovno posadené, či aj? Ahojte priatelia, dneska si spoločne nakalibrujeme a vyskúšame navigáciu NX612 v traktore Zetor a poďme sa na to spoločne pozrieť. Navigáciu sme montovali v obci Dolné Naštice, konkrétne do traktora Zetor 12111. Navigácia bola montovaná minulý rok v decembri a na týchto záberoch si môžete všimnúť samotné uchytenie volantu a taktiež samotnú antenu na streche. Školenie a kalibráciu si prial zákazník vykonať až tento rok, aby bol lepšie pripravený na sadenie zemiakov a cibule. Následne sme sa presunuli spoločne na pole, kde sme si vytvorili samotnú ABčkovú čiaru a tuto už môžete vidieť samotnú prácu navigácie. Ak sa ti dnešné video páčilo, tak nezabudni hodiť like a follow a ak by si mal záujem o takúto navigáciu, tak neváhaj a kontaktuj ma na tomto telefónnom čísle alebo na tomto e-maili. Ja sa s vami lúčim. Ahojte.